oblasti environmentálnej chémie a toxikológie sa za úspešný výskum obecne považujú štúdie, ktoré namerali nejaké chemické látky niekde v prostredí, kde by rozhodne nemali byť, a ešte sa zistí, že tieto chemické látky sú toxické. Teda, že škodia zdraviu ľudí aj planéty a že je to vlastne obrovský problém. Bum, to sú titulné stránky prestížnych vedeckých časopisov a nadšenie, všeobecné nadšenie vo vedeckej komunite, ako dobre sme to vyskúmali. Bežná populácia však toto nadšenie nezdiela a venuje svoju pozornosť skôr skutočným zisteniam, ktoré sú častokrát znepokojivé a môžu viesť až k environmentálnej depresii. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Niekedy ma už ani moja vlastná rodina nechce počúvať. Ja prídem domov s nadšením, že im chcem zdeliť nejaký zaujímavý vedecký fakt, čo som sa dozvedela v práci. A oni uhýbajú pohľadom, odchádzajú z miestnosti. Medzi sebou si potom sťažujú, že údajne tvrdím, že všetko je toxické. A vraj, že som environmentálny šikanátor. Niečo na tom asi bude. Ale realita je už raz taká. Kvalita nášho života závisí od kvality prostredia, v ktorom žijeme. Jedná sa o vzduch, ktorý dýchame, vodu, ktorú pijeme, obecne veci, ktorými sa obklopujeme, či potraviny, ktoré jeme. Sú to však aj faktory sociálne. Vzťahy, ktoré máme, alebo naopak vzťahy, ktoré už našťastie nemáme, alebo stres, ktorý zažívame, napríklad ja práve teraz. Mnohé zložky prostredia sú ovnívané chemickým znečistením, ktoré je dôsledkom novodobej civilizácie a nepozná takmer žiadne hranice. Ja by som vám dneska chcela predstaviť jednu skupinu chemických látok, ktoré sú všade okolo nás a určite stoja za vašu pozornosť. A taktiež sa to pokúsim odprezentovať tak, aby sme nezostali úplne environmentálne deprimovaní. Konkrétne sa jedná o per- a polyfluoralkylované látky, a toto je tak strašne náročné slovo, že všetci používame skratku PFAS alebo PFASy. PFASy sú syntetické, teda človekom umelo vytvorené látky, ktoré sa vyrábajú už asi od 50. rokov a dodnes nachádzajú uplatnenie v mnohých sférach. Oni sa totižto spočiatku stali by naprosto fantastické. Tie látky odpudzujú vlhkosť, tie látky odpudzujú masnotu a sú super stabilné, oni sa nerozpadajú. Z týchto dôvodov našli uplatnenie v mnohých sférach, jak priemyselných, tak aj v bežnom živote. Stretávame sa s nimi napríklad v outdoorovom nepremokavom oblečení, kde perfektne odpudzujú dážď. Taktiež sa s nimi stretávame aj v kuchyni, napríklad na teflónovej panvici, ktorá perfektne odpudzuje masnotu. Tenká vrstva PFASov na povrchu papiera zvyšuje jeho odolnosť voči vlhkosti aj masnote, a teda super široké uplatnenie získali aj v oblasti jednorazových papierových obalov na potraviny. Dnes sa však na tieto látky pozrieme s trošku inou optikou. Prvý problém je tá ich stabilita. Tieto látky sú tak stabilné, že oni sa v prírode nerozpadajú. A preto ich nazývame perzistentné. No a keďže sú tak široko užívané a my stále vyrábame nové a nové a nové, dochádza k ich kumulácii v prostredí a taktiež migrácii po celej planéte. Tieto látky nedetekujeme už iba v konkrétnych veciach, do ktorých boli aplikované, ale môžeme ich nájsť takmer všade inde. Po vode, vo vzduchu, v pôde, v prachu, v rybách, v oceánoch, v ľadových medveďoch na Severnom póle. A nie je teda prekvapením, že ich môžeme detekovať aj v nás samotných, v našej krvi. Do nášho tela sa dostávajú primárne skrz kontaminovanú pitnú vodu, ale aj potraviny. Obzvlášť tie zabalené v jednorazových papierových obaloch. Naše telo sa s PFASmi nevie úplne perfektne vysporiadať a preto sa nám kumulujú v tele. Druhý problém týchto látok je ich toxicita. Zvýšené hladiny PFASov v krvi u ľudí sa z dlhodobého hľadiska spájajú napríklad s narušením imunity, s kardiovaskulárnymi ochoreniami alebo rakovinou. No a toto je všetko celkom desivé. Preto sme sa s kolegami tu v Brne rozhodli zistiť, ako to tu vlastne máme. No ale ako takýto výskum spáchať? Nám sa podarilo zohnať 150 participantov do našej štúdie. Všetko to boli zdraví Brňáci, ktorí sa dobrovoľne podujali na túto štúdiu. Nechali sme ich vyplniť dotazníky a taktiež sme im odobrali vzorku krvi. V tejto vzorke krvi sme stanovili hladiny PFASov. Nebolo to však úplne jednoduché, pretože tieto látky sa nachádzajú vo veľmi nízkych koncentráciách.
Avšak s využitím sofistikovaných analytických metod to bolo možné. Zistili sme, že úplne všetci naši participanti tieto látky v krvi majú. Trúfam si teda povedať, že aj všetci, ako tu dneska sedíme, a ja stojím, tak tieto látky vo svojej krvi pravdepodobne máme. V tejto vzorke krvi sme ale namerali aj bilirubín. Bilirubín je biomarker jaterního zdraví, ktorý vám bežne premerajú v krvných testoch. Bilirubín je však aj prirodzený antioxidačný enzym, ktorého hladina v krvi sa mení podľa toho, ako to telo potrebuje, podľa toho, koľko cudzorodých látok, chemických látok v tele máme a naše telo by sa s nimi chcelo vysporiadať. V treťom kroku nášho výskumu prichádza na rad štatistika. Pomocou štatistických metód sme sa snažili zistiť, či existuje asociácia medzi hladinami PFASov v krvi a hladinami bilirubínu. Či tá hladina PFASov môže slúžiť ako taký prediktor hladiny bilirubínu. Zostrojili sme pomerne komplexný a zložitý štatistický model, do ktorého sme započítali všetky tie PFASy, čo sme stanovili v tej vzorke krvi. Ide o to totiž to, že tieto látky nepôsobia po jednom, ale pôsobia na nás ako komplexná zmes. Ako taký koktejl všetkého, čo sa okolo nás každý deň deje. Do modelu sme samozrejme započítali samotný bilirubín a ďalšie premenné popisujúce tých našich 150 participantov, ich vek, BMI, kouření, alkohol, pohlaví, zamestnání a tak ďalej. No a výsledky boli šokujúce. Nám sa totiž to skutočne podarilo odhaliť štatisticky významnú asociáciu medzi hladinami PFASov a hladinami bilirubínu. Čím vyššie boli hladiny PFASov, tým vyššia bola hladina bilirubínu. Môžeme teda povedať, že už bežné chemické znečistenie, s ktorým sa stretáme každý deň, znečistenie, ktoré ani nevnímame našimi zmyslami, nejakým spôsobom interaguje s našim telom a vyvoláva určitú biologickú odpoveď, ktorá z dlhodobého horizontu môže viesť aj k závažnejším ochoreniam. No, toto je ten bod, kedy väčšinou dochádza k tej environmentálnej depresii. Ale ja som sa na to pripravila a mám hneď dva dôvody, prečo nebudeme dneska večer deprimovaní. Dúfam teda, nebudeme. Za prvé, na úrovni Európskej únie sa už horlivo diskutuje kompletný zákaz všetkých týchto látok. A aj naša štúdia, hoc malá a s mnohými limitáciami, prispieva ako dôkaz k tomu, že s týmito látkami niečo nie je v poriadku. Za druhé, kvalita nášho života závisí od kvality prostredia, v ktorom žijeme. Mnohé faktory ovlivniť nemôžeme. Jak sa vraví, rodinu si človek nevyberá. Nevyberáme si ani vzduch, ktorý dýchame, ani vodovodnú prípojku, na ktorej je pripojená naša domácnosť. Určité faktory, ako napríklad stravovanie, však ovlivniť môžeme. Samozrejme, nie vždy to ide. Žijeme v hektickom svete a keď to proste nejde, tak to nejde a nemá zmysel sa preto zbytočne stresovať. Častokrát sa však jedná iba o náš každodenný komfort. Takže pokiaľ je to aspoň trochu možné, skúsme znižiť našu spotrebu jednorázových papierových obalov, pretože ich skutočná environmentálna cena je o mnoho vyššia, než by ste si mohli myslieť.